Dobrý deň, milí žiaci. Vítajte v základnej škole Maršal Tito. Dnešná vyučovacia jednotka je vlastne pokračovanie minulej vyučovacej jednotky, ako čo vidíme náslov. Ešte dnes budeme spracovať obehovú sústavu. Táto fotografia vám je známa od minulej hodine, znamená krvné skupiny A, B, A, B, O, A, A minus, B minus, znamená RH, činiteľ, ktorý môže byť prítomný alebo neprítomný. Ďalej rozprávali sme o transfúzii. Pri dodávaní krvi postihnutej osobe musíme dávať pozor, aby sme postihnutej osobe dali zodpovedajúcu skupinu krvi. Ja navzájom s novou látkou, ktorú budeme spracovať, zopakujem aj veci, ktoré sme rozprávali na minulej hodine. Takže táto vyučovacia jednotka bude aj zdolávanie novej látky, ale aj opakovanie látky od minulej jednotky. Keď dávate krv postihnutej osobe, musíme dávať pozor na kompatibilitu, vlastne na zhodovanie sa krvných skupín, ktorá krvná skupina, ktorej krvnej skupine sa môže dať, čo by bolo najlepšie v ideálnych podmienkach, naveky by bolo najlepšie tú krvnú skupinu, ktorej je osoba, ale ak nemáme, tak O alebo 0 minus je vždy najlepší výber. Pri transplantácii ľudských orgánov, to jest pri vymenení napríklad hobličky alebo napríklad kusy pečenie, čo sme rozprávali, taktiež sa mimo ABO a RH plus minus musí dávať pozor na ešte niektoré činitele, ktoré vlastne definujú našu krv. O tomto obrázku sme dosť toho rozprávali na minulej hodine a vieme, že máme rozličné krvné cievy, že máme artérie alebo tepny, že máme vény alebo žily. Artérie sa najčastejšie červenou farbou na každom obrázku a vény alebo žily sa modrou farbou. Ja vám budem trošku artérie, trošku tepny, trošku vény, trošku žily, aby ste sa naučili na obidva pojmy. No tak, červenou farbou sú znázornené krvné cievy, ktoré vedú krv von zo srdca a menujú sa tepne alebo artérie. A krvné cievy, ktoré vedú krv do srdca, menujú sa žily alebo tepny. Krátko opakovanie. Keď chceme preveriť, či to naše srdce naozaj robí to, čo má robiť, a ako čo sme rozprávali, srdce je svalnatý ústroj, ktorý sa nachádza v hrudnej dutine, v prosiedku našej hrudnej dutine, z ľavej strane troška silnejšie rozvité, ďakujúc hrubším stenám ľavej komory. To srdce každodenne neustále počas celého života a začína so svojou činnosťou ešte kým sme v matkinej maternici, znamená maminom brúchu, drov ako čo sa narodíme. A to tá činnosť srdca sa môže zbadať na určitých si častiach nášho tela. Toto je na jednom mieste, ktoré sa nachádza na vašej ruky. Znamená, pravdepodobne vidíte, kde táto osoba, ktorá nosí hodinky, stlačila krvnú ciev, ktorá vedie krv do ruky. A na tejto krvnej cievi, poniaľ sú tepny, elastické, oni sa šíria a zmršujú. Takto šírenie a zmršovanie sa vlastne môže ocítiť ako niečo, čo my menujeme puls. A vy všetci viete, že môžete preveriť puls osobe, keď držíte krvnú cievu pritisnutú na ruky, a to môžete probovať aj sami doma, alebo keď sa pohnete od hrtana smerom von a sídete prstami do prvej vhlbenine na vašom krku, trošku pritisnete, aj tu môžete ocítiť veľmi ľahko puls. Koľkokrát za minút srdce vykoná svoju činnosť tik-tak? Od 70 do 80 krát je
pravdepodobne nejaká stredná hodnota. Ak sa bavíte ťažšou alebo dlhotrvajúcejšou fyzickou aktivitou, srdce bije rýchlejšie. Ak ste v pokoji, tak sa zmierni aj činnosť srdca. Nasledovná vec je, že pohybovaním, vlastne kontrakciami srdca, srdce tiská krv do krvných cievov a v krvných cievach môžete ocítiť určitý si tlak krvi na steny krvných cievov. Tento tlak sa najjednoduchšie vymera u lekára na takýto spôsob. Toto ste videli. Potrebný je stetoskop, aj potrebná je ešte jeden prístroj, ktorý vlastne zastaví pohybovanie krvi. Na ten spôsob môžete vymerať tlak, ktorý srdce koná, keď sa kontrahuje, potisne krv, to je vyšší krvný tlak. A vy viete, že máte aj ten nižší krvný tlak, to je tlak, ktorý na túto krvnú ciev koná krv, keď sa srdce rozšíri a potiahne krv do seba. Znamená, kontrakcia, vyšší krvný tlak, pravdepodobne necháme lekárom, aby nám definovali, ale v knihách vašich, v učebnicách píše 120. A keď sa srdce rozšíri, tak ten tlak dolný by mal by byť niekde okolo 80. Znamená, krvný tlak, nejaký najčastejší u zdravej osobe, dospelej, by mal byť 120/80. Nasledovná téma, s ktorou sa budeme troška viacej baviť, je imunita. Imunita je schopnosť organizma zostať zdravý. Môže byť prirodzená a umelá. Prirodzená imunita môže byť aktívna aj pasívna. Umelá imunita môže byť taktiež aktívna aj pasívna. Túto šému si veľmi ľahko zapamätáte. V podstate potrebné je, aby ste vedeli vysvetliť tieto štyri imunity osobitne. No tak prirodzená, samé slovo hovorí, dostávate ju na prirodzený spôsob. Bez vplyvu človeka. Aktívnu, prirodzenú imunitu dostaneme tak, že povedzme ochorieme na nejakú chorobu, náš organizmus zapamätá, čo sa nám stalo a ako sa nám stalo, aj nasledovný raz, keď tá choroba zavíta do nášho organizmu, my razom spočiatku vieme, ako máme proti nej bojovať a samým tým nikdy ani neochorieme. Príklad za aktívnu prirodzenú imunitu sú ovčie kiachne. Pasívna prirodzená imunita je niečo, čo dostaneme nahotovo, pasívne, nič nerobíme. Dostaneme ju prirodzene, povedzme od svojej matky, keď sme v jej maternici, znamená, kým sme sa ešte nenarodili. Táto imunita sa po niektorých autorách môže dostať aj cez matkino mlieko, v ktorom sa nachádzajú látky, čo nás bránia od nepriateľa. V podstate imunita sú vlastne tie lymfocyty, o ktorých sme rozprávali na minulej hodine, biele krvinky, lymfocyty, monocyty, granulocyty, TB, lymfocyty a všetky ostatné, a ktoré nám umožňujú, aby sme zostali zdraví. Čo oni vlastne robia? Tak si všimnite na tomto obrázku. Znamená, vírusy, a tento sa veľmi podobá tomuto dnešnému COVID-19, áno, alebo antigény, ako ich inak odbornejšie nazveme, zavítajú do našej krvi, prídu po bielu krvinku. Toto sa naši vojáci, toto sa biele krvinky. Biela krvinka na základe toho, ktorý je vírus a ako on vyzerá, vytvorí v svojej cytoplazme, v svojich ústrojčekoch, vytvorí protilátky alebo protijedy. Tie protilátky alebo protijedy zničia vírusy a na taký spôsob nás zachránia od nepriateľa. Teraz, tieto protilátky alebo protijedy zostávajú v našej krvi pre ovčie kiachne do konca nášho života. Raz sme chorí, vojsko si merkujeme do konca života. Za chrípku
gripu, ktorá je sezónna choroba, tieto protilátky a protijedy zostávajú iba jeden rok v našej krvi. Znamená, že každý rok môžeme aspoň raz ochorieť na chrípku. Za tento nový vírus chrípky, COVID-19, budeme vidieť, keď vedci urobia všetky potrebné analýzy. Potom zbadáme, či teraz, ak ho dostaneme, budeme imúni, vlastne odolní do konca svojho života, alebo nám na rok sleduje znovu takýto spôsob učenia na diaľku. Znamená, toto je imunita. Aktívna je, keď toto urobíme sami. Pasívna prirodzená imunita je, keď tieto protilátky dostaneme nahotovo od svojej mame. Vrátime sa späť. Umelá imunita. Čo je umelá imunita? Umelá imunita je, keď sa do všetkej tejto rozprávky o tej našej odolnosti zamieša človek, vlastne lekár. A tak máme aktívnu a máme pasívnu. Aktívna umelá imunita je, keď nám doktor dá niečo, čo sa menuje vakcína. Toto všetci viete, cez toto ste všetci prešli. Znamená, dostaneme vakcínu. A čo je vlastne vakcína? Vo vakcíne sa vlastne nachádzajú choroboplodné zárodky. To jest, tunu sa nachádzajú baktérie a vírusy, na ktoré chceme byť imúni, to jest odolní. Tie vírusy, alebo baktérie, alebo zárodky choroby sú však alebo mŕtve, aby sme sa naučili, ako bojovať proti takým, aby sme mali nejakú šému, na ktorej sa naučíme, alebo sú vo veľmi malom množstve. Takže my sa driev naučíme bojovať, ako čo sa im podarí, aby sme my ochoreli. Takže vakcináciou dnes od najmenšieho, najmladšieho obdobia vo vašom živote, keď ste razom prvý, druhý deň v nemocnici po narodení boli očkovaní, vlastne vakcinísaní od niektorých chorobov, až do, ešte v stredných školách vás budú volať do lekárovi, aby ste dostávali ešte niektoré vakcíny. Očkovaním alebo vakcináciou vy vlastne vnášate spôsob, ako bojovať proti chorobám. Potrebné je, aby ste vedeli, že toto nemusí na veky byť takto, s ihlou, ale že sa vakcína môže aj popiť, alebo sa môže, ako keby vás niekto iba uškrabol, alebo sa môže vniesť do nosa, aby ste ju zdýchli a cez pľúca potom schádza do krvi. Aj ešte jeden spôsob imunity, to je pasívna umelá imunita, keď vlastne dostanete hotové protilátky a protijedy, ktoré sú vypracované v krvi niektorých živočíchov, ktoré sa pestujú v laboratóriách, a to na taký spôsob, že živočícha zarazíme s chorobou, jeho krv vytvorí protilátky protijedy, potom filtrovaním tej krvi iba tie protilátky a protijedy využijeme pre liečenie chorých osôb. Teraz máme jeden model, aby ste videli, kto nám všetko pomáha v tej našej imunite, vlastne v tom boji proti nepriateľa. A tak všimnite si sem. Znamená, popri krvnej sústave v našom organizme máme ešte celý rad cievov, ktorý tvorí lymfatickú alebo miazgovú sústavu. Lymfa alebo miazga je tekutina, ktorá tečie cez tieto osobitné cievy, podobá sa krvnej plazme, bezfarebnej, bledožltej alebo už aká je tekutina, a obsahuje v sebe iba biele krvinky. Znamená, nemá erytrocity, má iba biele krvinky. Tie biele krvinky z týchto uzlov odchádzajú do tkanív, vychádzajú z cievov, schádzajú pomedzi tkaniva, chytajú, znamená, prenasledujú choroboplodné zárodky, riešia problémy, ktoré nastávajú v zdraví, vracajú sa do krvnej sústave a potom z krvnej sústave prechádzajú do lymfatickej sústave a tak zatvárajú kruh.
V odbrambených schopnostiach organizma veľmi je dôležité, aby ste si všimli niektoré žľazy, ktoré majú osobitnú úlohu v tomto odbrambenom mechanizme. Sú to slezina. Áno, tu je. Potom je to detská žľaza. Za detskú žľazu ste spomínali, keď ste robili žľazy s vnútorným vylučovaním, že sa nachádza pod hrudnou kosťou a že má svoju úlohu u mladších osôb. No tak, detská žľaza, teraz sa naučíme, má úlohu v imunnej odpovedi na choroby. Potom sú tu, z niektorých z minulých našich prednáškov už mandlie, ktoré sa nachádzajú, všimnite si, horka, na hltanie z obi dvoch stranov. Prvá línia odbrane sme dali do úvodzovkov, je tak? Aj na konci máte lymfatické cievy. To sú tieto žlto-zelené útvary, ktoré sa podobajú na krvné cievy, ale nie sú krvné cievy. Je to osobitná sústava. Choroby ústrojov krvného obehu. Ako čo vidíte na náslove, teraz sa budeme troštička učiť aj o chorobách, ktoré postihujú našu krvnú sústavu a ktoré by ste mali dobre vedieť, lebo dnes na svete najviacej ľudí zomrie od chorobov, ktoré majú styku s obehovou sústavou. Tak začneme. Arterioskleróza. Arterioskleróza. Sú to veľmi podobné pojmy, aj veľmi podobné choroby. Všimnite si takto. Toto sú steny krvných cievov. Ak sa v stenách krvných cievov začína zbierať vápnik, soli vápnika, alebo niektoré tukové látky, maste, tak tieto steny viacej nie sú elastické. Tratia svoju elastickosť a samým tým tratia aj svoju úlohu v prenášaní krvi. Tieto cievy sú artérie, alebo tep. Ak sa stane, že sa dotepnú, že sa tepny veľmi zúžia a že zastavia tok krvi, tak potom prichádza do nasledovnej choroby, ktorá sa menuje trombóza. Trombóza je vlastne choroba, keď krvné bunky, doštičky, červené krvinky, biele krvinky, masť, ktorá sa nachádza v krvi, to sa tie triglyceridy, aj ostatné maste, ktoré vaši starí rodičia, keď nosia krv na analýzu, tak osobitný pozor na to dávajú. Takto zapchatá krvná ciev, aj tento útvar vlastne sa menuje tromb a preto sa choroba menuje trombóza. Je veľmi nebezpečná vec a to je, že kúštike tohto tromba sa môžu otrhnúť od samého tromba, odísť po celom tele a zapchať ušie krvné cievy, napríklad na pľúcach. Evo, pozrite, stato prišiel tento kúštik, zišiel do úzkej krvnej cievy, zapchal ju. Takáto choroba sa menuje, to je nasledovná embolia. Krv ďalej od tohto miesta, kde je zatvorená, nemôže prejsť. Aj automaticky bunky, ktoré dostávajú kyslík aj výživné látky z tejto krvnej cievy, nemôžu viacej prežiť. V styku s týmto, aj s touto rozprávkou o trombóze a embolii, prichádzame po nasledovnú veľmi nebezpečnú chorobu, alebo stav organizma, a je to infarkt srdca. Teraz vám na modele, vlastne na snímky, pokážem, ako vyzerá vlastne srdcová porážka. Srdce ste prepoznali. Pozrite krvnú cievu na srdci, ktorej steny sú zúžené pôsobením soli vápnika alebo tukov. Prichádza do tromba, krv ďalej nemôže prúdiť a automaticky toto tkanivo srdcového svalu vymiera. Aj samým tým, pozrite si, zmenilo farbu, vidíte, lebo nedostáva nadostač kyslíka, aj v jednom momente srdce jednoducho prestáva robiť. Tento stav organizmu menuje sa srdcová porážka. Ak sa veľmi podobne srdcovej porážky, takéto podobné zmeny stanú na mozgu, tak prichádza do mozgovej mŕtvici, alebo ako ho ľudia u nás volajú, šlok. Nasledovná chyba je srdcová chyba. Keď spamätajte sa tých chlopní na srdci, to sú tie chlopne, ktoré zatvárajú krvné cievy, aby krv nešla v opačnom smere, ako má tá ísť.
ak tie chlopne nezatvárajú dobre srdcové cievy, ale ostáva priestor pomedzi, krv sa vracia a samým tým prichádza do tejto chyby, ktorá sa menuje srdcová chyba, alebo lekári to lepšie vedia, šum na srdci. Aj na konci rozšírené žily sú vlastne ochabené vény, ktoré ako následok niektorých pracovných pomerov, napríklad predavačke, ktoré celý deň prevedú na nohách, alebo mesiari, ktorí pracujú vo vlhkých, studených podmienkoch, dostávajú zvlášť na nohách rozšírené žily. A to je veľmi, veľmi nebezpečná choroba, preto lebo vyvoláva veľké bolesti a liečenie je dlhotrvajúce aj namáhavé. Nasledovné sú choroby týkajúce sa krvných buniek. Prvá z nich je anémia. Anémia je choroba červených krviniek. Vlastne anémia je choroba, keď nemáme nadostať červených krviniek. Červené krvinky, pampuchovitého tvaru, okolo 5 miliónov 1 mm kubickom. Základná úloha prenášať kyslík, vytvárajú sa v kosťovej drieni, žijú 120 dní, rozkladajú sa v pečeni. Skrátkosti aj opakovanie. Nasledovná choroba je leukémia. Leukémia je choroba bielých krviniek. Áno? V normálnom stave organizma od 4 do 10 tisíc, v prípadoch leukémie vyše 10 tisíc alebo spod 2 tisíc. Nebezpečná choroba, ktorá sa ešte inak môže menovať rakovina krvi. O bielých krvinkách sme dnes dosť toho hovorili, týkajúce sa imunity. A ešte jedna vec. Pri analýze krvi, ak máte zvýšený počet leukocitov, to znamená, že niekde vo vašom organizme nastal boj pomedzi nepriateľa, antigény, a vaše biele krvinky, vaše vojsko, leukocity. Keď sa ten boj zakončí, pravdepodobne my vyhráme, tak potom sa počet leukocitov zníži na normálny počet od 4 do 10 tisíc. Aj na konci, hemofília je choroba krvných doštičiek. Krvné doštičky okolo 400 tisíc v 1 mm kubickom. Ich základnou úlohou je zrážať aj zatvárať dieru, ktorá sa zjaví na krvných cievach, znamená otvoriť, z ktoré krv vyteká do vonkajšieho prostredia. Aby to mohli robiť, oni musia mať osobitné vlastnosti a potom celým radom chemických reakcií oni dovedú do koagulácie alebo zhusňovania krvi. Ak organizmus nemá schopnosť zrážať, koagulovať krv, tak potom povieme, že má chorobu, ktorá sa menuje hemofília. Dedičná choroba, ktorá sa ťahá generáciami v jednej rodine. Aj ešte jedna časť tejto našej dnešnej vyučovacej jednotky a je to krvácanie a prvá pomoc. Na tomto obrázku môžete vidieť dva typy krvácania. Krvácanie, ktoré ide z vénou, to je žilou, alebo krvácanie, ktoré ide z tepnou, alebo artériou. Krvácanie z artériou je oveľa silnejšie, ako čo je krvácanie z vénou. Na takýto spôsob môžete prepoznať, ktorá krvná cieva je vlastne poškodená. Z ktorého dôvodu? Z toho dôvodu, aby ste vedeli, že takáto osoba, ktorá má krvácanie z artériou, drov vykrváca, ako osoba, ktorá má krvácanie poranené vény. Ako zastavíme krvácanie? Čistú tkaninu, alebo vreckovku, čistú vreckovku, alebo nejaký materiál v toho príboru pre prvú pomoc, ktorý sa nachádza v každom automobile, traktore, aj vozidle, ktoré používame, alebo ho pravdepodobne máte aj doma. Stlačíme na ranu a zastavíme krvácanie. Ak krvácame z nosa, všimnite si teraz tento obrázok, lebo to, čo deti najčastejšie u mňa na hodine robia, je, že zavrátia hlavu nazad a tak probujú zastaviť krvácanie. Veľká chyba. Krvácanie z nosa sa zastavuje tak, že sa osoba dá do sediacej polohy, nahne napredok, aby oslobodila, aby umožnila krvi vytekať z nosa voka a dvomi prstami si stlačí v korene nosa. Na takýto spôsob krvácanie prestane, drieva alebo pozdejšie, a neprídete do nebezpečenstva, že zavracanie hlave krv, ktorá vám schádza do dýchacích cestov, zakončí tam, kde nemá. Nasledovný spôsob zastavenia krvácania je tlačenie určitých si miest na našom tele. Ak osoba krváca napríklad z ruky,
z tejto časti, tak potom môžete stlačiť krvnú cievu, ktorá vedie krv do tejto časti ruky, ona sa nachádza tu. Čo vlastne robíte? Vlastne pritisnete krvnú cievu, stlačíte ju o ramenú kosť a zastavíte, aby krv prechádzala nižšie do ruky. Takéto body môžu byť aj tu pod pazuchou, môžu byť tu na krku, môžu byť dolu na nohách, v závislosti už od toho, kde sa krvácanie zjavilo. Krvácanie môže byť vonkajšie a vnútorné. Ak osoba krváca do vonkajšieho prostredia, ak vidíte krv, tak je vonkajšie. Ale krvácanie môže byť aj vnútorné, keď sa porania krvné cievy, ale krv sa vylieva pod kožu. A to už potom predstavuje oveľa väčšie problémy. Na takýto spôsob pomocou remeňa môžete zastaviť krvácanie. Ak nemáte silu v ruky, tak môžete použiť remeň alebo nejaký povraz, napríklad kus závoja. Ak nemáte silu veľmi zaviazať, tak potom si dáte takto jednu paličku a krútite ju, až kým krvácanie neprestane. Sú toto veľmi invazívne podnikania, takže tomuto sa vyhýbajte. Keď osobu, ktorá vykrvácala, keď jej zastavíte krvácanie, ako čo si je stav s týmto dievčaťom, znamená, jej zastavili krvácanie. A aká je teraz toto poloha? Toto je tzv. Poloha autotransfúzie. Znamená, zodvihneme končatiny, aj ruky, aj nohy a držíme ich v takom stave, že sa krv teraz z nohou aj z rukou vzlieva do tejto časti tela, ktorá je nám vlastne v tejto situácii potrebná. A to je hlava aj vnútorné ústroje. V nohách aj rukách v tejto situácii krv nie je toľko potrebná. Čo teraz takouto osobou? Takejto osobe, ktorá vykrvácala, teraz dodáme šťavu. Ovocnú šťavu, 100% fruit, ano, 100% šťavu, alebo čaje, alebo nejaké nápoje, ktoré jej vrátia tekutinu a potom pozdejšie, ak je ešte potrebné, odíde k lekárovi a dostane transfúziu. Počiatok vyušovacej jednotky. Keď prídete k osobe, ktorá je v bezvedomí a neviete, čo sa s ňou stalo, tak je veľmi dôležité, aby ste tej osobe pomohli v skutku. Pozriete, čo sa stáva a potom tú osobu prevrátite na bok. Ak je osoba leží na boku, tak automaticky jazyk vypadne von. Ak osoba leží na chrbte, tak jazyk sa zavráti, zastaví dýchacie cesty, zatvorí ich a osoba sa môže zadusiť. Znamená, môžete tu na obrázku narýchlo, jedna ruka ide sem, druhá ruka ide, ako keby ste mu dali na líce, vlastne dávate na líce, táto noha sa zohne, aj osoba sa len prevráti do takejto polohy. Táto ruka nedovolí, aby sa horná časť tela prevrátila a táto noha nedovolí, aby sa osoba vrátila na chrbát. A jazyk zavrátil a zastavil dýchanie. Aj to, čo je pre vás najdôležitejšie, je zisti prvo, čo sa stalo. Potom zavolaj pomoc. Máte mobily. Všetci vy máte mobily. Veľmi dôležité je vedieť číslo pre našu súrnu pomoc je 194. Zavoláte na to číslo bez ohľadu na to, či máte kredit na vašich mobilách alebo ho nemáte. Zavolať toto číslo je úplne zdarma. Z každej MTS, VIP alebo ktorúkoľvek máte sieť, volanie je úplne zdarma. Trojka je veľmi dôležitá. Musíte dbať aj na vlastnú bezpečnosť. Nemôžete len vybehnúť tak na cestu a vidieť, čo sa stalo s človekom. Musíte prvo vidieť, či idú auta, či tam je to nejaká struja, alebo je nejaká väčšia nebezpečnosť. Potom, každý z nás, keď pomáha osobe, mal by mať rukavice, aby sme zastavili prenikanie cudzej krvi do našich vlastných ranov, ktoré máme na našich prstách. A teraz, čo prvo robíme? Prvo, ak je to, zastavujeme krvácanie. Ak nie to krvácanie, tak preveríme, či osoba dýcha. Ak nedýcha, tak tu máte ešte jeden postup a to sú záchranné dýchy. Vlastne umelé dýchanie aj masáž srdca. O čom sa vlastne robí? Videli ste to veľa raz, ja vám to nebudem teraz demonstrovať, ale potrebné je iba, aby ste vedeli.
že umelé dýchanie sa koná tak, že osoba, ktorá poskytuje pomoc, dúcha do ústov alebo do nosa poranenej osobe dva raz a potom stlačí hruď 30 krát. Vzťah týchto dvoch čísel je všelijaký. A jestvujú všelijaké varianty vzťahu týchto dvoch čísel, ale nech sa držíme tohoto. Vonkajšia masáž srdca ide na hruď, kladie sa ruka na hruď a druhou rukou sa tlačí, aby mikrofón prežil. Tlačíme, aby srdce umele konalo svoju úlohu. Aj na konci, keď sa osoba vráti, keď začne dýchať, aj začne srdce robiť, v každom momente preverujete puls, preverujete, či dýcha. Na konci postavíme osobu do takejto polohy, ktorá je vlastne poloha z minulého obrázku. Toľko pre dnes. Všetko to, čo, o čom sme rozprávali na minulej aj na tejto hodine, máte na stranách vo vašich učebniciach 114 až po 129. stranu. Tu máte aj niektoré pokusy, ktoré by ste mohli urobiť doma, napríklad s rodičmi alebo s bratami a sestrami, pokúsiť sa vymerať puls, alebo až, ak máte taký záujem, vymerať tlak. Taktiež nebolo by zle, aby ste si urobili otázky na strane 129. a aby ste si všimli tam ten prehľad učiva, čo sme vlastne aj ako spracovali. Predpokladám, že sa za ostatnú domácu pousilujú vaši učiteľia. Ďakujem na pozornosti, dovidenia.